cirkevné dokumenty dovoľujú dva spôsoby prijímania Eucharistie, postojačky a pokľačiačky, a tým pádom je teda akoby na to, že či je to možné a dovolené, jednoznačná odpoveď. Tá ťažšia časť jej otázky, že prečo niektorí kňazi nekonajú podľa toho, čo je napísané v cirkevných dokumentoch, na to nedá sa jednoznačne, tých dôvodov môže byť viacej, ale zjednoduším to tak, že treba to pokladať aj u kňazov za niečo nesprávne, a možno už len potom pomáhajme aj my našim kňazom, aby mohli čo najsprávnejšie vykonávať svoju kňazskú službu.